Pokiaľ uvažujete nad tým, že budete zarábať na internete, tak jeden z príjmov, ktoré by ste určite mali brať do úvahy alebo minimálne ho začali budovať, je príjem, ktorý vám generuje váš YouTube kanál. No a dneska v tomto videu sa budeme baviť minimálne o dvoch spôsoboch, ako môžete YouTube využiť na to, aby ste si vytvorili sekundárny príjem. Vitajte na videokanále Martina Prodaja, vitajte na mieste, ktorého účelom je posunúť vás v osobnom alebo profesnom raste, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Ako som avizoval na začiatku tohto videa, dneska by som sa s vami rád porozprával o tom, ako je možné YouTube využiť na generovanie príjmov. Budem hovoriť o základných dvoch spôsoboch. Prvý spôsob, nazveme ho primárny spôsob, a druhý spôsob bude sekundárny, logicky, ktorý má potom rozličné podkategórie. Takže poďme na to. YouTube v tomto roku radikálnym spôsobom zmenil podmienky, na základe ktorých odmeňuje autorov, ktorí prispievajú alebo vytvárajú videá, a zmenil spôsob monetizácie alebo speňažovanie videoobsahu. Bohužiaľ smerom k horšiemu. Tá zmena prebehla niekedy v apríli a tá zmena hovorila o tom, že pokiaľ ste autor, ktorý generuje alebo vytvára obsah a váš videokanál má cez 10 000 zhliadnutí, tak ste sa kvalifikovali do pozície, kedy môžete svoje videá speňažovať. Bohužiaľ to nezostalo len pri tom čísle 10 000 a YouTube tie podmienky naďalej zmenil. To znamená, že v akých podmienkach sa pohybujeme teraz, opäť není to nič optimistické. Ad 1, prvá podmienka, ktorú musíte mať, aby ste mohli využívať svoj YouTube kanál na monetizáciu alebo speňažovanie, je, že váš kanál musí mať 1000 odberateľov, 1000 subscriberov. No a povedzme si úprimne, priateľe, pokiaľ začínate, tak číselko 1000 vzhľadom na to, akým tempom vám pribúdajú odberatelia, a to je teda taký ten kritický parameter, pretože ak niekto buduje komunitu tým, že mu pribúda denne povedzme 100 subscriberov alebo 20 alebo 50, no tak je to číslo, ktoré je relatívne v dosahu, a keď si urobíte nejakú jednoduchú matematiku, tak k tej tisícke sa dopracujete celkom pomerne jednoducho. To je ale len prvá podmienka. Druhá podmienka je náročnejšia, ťažko povedať, nechám na zvážení vašom. Druhá podmienka hovorí, že vaše videá musia mať za posledných 365 dní viac ako 4000 hodín zhliadnutí. 4000 hodín. To je obrovské číslo. Zase je to o tom, že v akých číslach alebo v akých hodnotách sa pohybujete. V tej základnej štatistike, v analytike, keď sa pozriete na YouTube, tak tie čísla vám hovoria o nie hodinách, ale o minútach views, a 4000 hodín znamená 6x4, 240 tisíc views. Takže pokiaľ vaše videá majú 240 tisíc views za posledných 365 dní alebo za posledný kalendárny rok, tak ste splnili druhý kvalifikačný predpoklad. No a logicky tretím predpokladom, ale už nie kvalifikačným, je, aby váš YouTube účet bol prepojený s vašim AdWords účtom, aby vám tie peniaze mali kam chodiť, keďže AdWords účet je potom prepojený na vašu kreditnú kartu, účet a tak ďalej a tak ďalej. Do toho teraz veľmi nepôjdeme, možno sa tomu budeme venovať niekedy v budúcnosti, pokiaľ bude o to záujem, ale to, že máte AdWords účet, ktorý je prepojený s vašim YouTube účtom, je pre vás vcelku irrelevantné, pretože žiadne peniaze od YouTube nedostanete, pokiaľ nebudete mať splnené tieto dve podmienky. Teda 1000 subscriberov a 4000 hodín. Myslím, že som čerpal z posledných aktuálnych údajov na YouTube. Pokiaľ som sa pomýlil niekde, tak mi dajte do komentárov určite nejakú korekciu.
rád si to prečítam. Takže to je ten sekundárny spôsob využívania YouTube na to, aby ste samotnú platformu použili na generovanie nejakého pasívneho príjmu. A zase sme pri tom, že pasívny príjem, no není to pasívny príjem, pretože niekto tie videá musí vytvárať, musíte nad tým rozmýšľať, tak ako ja vytváram tie videá, rozmýšľam, pripravujem sa, editujem to, striham. Čiže vôbec to není pasívne, je to teda hodne, hodne aktívne, je v tom veľa hodín práce, ale samozrejme, čím viac tých videí máte, tak tým ten potenciál toho vášho YouTube kanála sa zvyšuje a tak ďalej. Tam by sme sa zase mohli baviť o tom, že v akej kategórii videá publikovať, na aké publikum sa zamerať, aký ten obsah by mal byť, ako často budete vytvárať a tak ďalej. Áno, sú určite oblasti, ktoré dané čísla, keby ste naozaj začínali ako úplne neznámy YouTuber, ktorý začína úplne z nuly, tak vám poviem, choďte povedzme do gamingových videí, choďte do prankových videí, ktoré teda priznám sa osobne vôbec, ale vôbec nemám rád, neviem tomu jednoducho prísť na chuť. Skrátka dobre, vyberajte si, alebo vyberte si fashion blogy, food blogy, food videá, fashion videá, make-up videá. Celá táto societa je určitým spôsobom charakteristická tým, že dokáže veľmi rýchlo naberať práve tých subscriberov, ktorí vygenerujú tie views. Tam by sme sa potom mohli rozprávať o tom, že do akej kategórie ísť, ktorá kategórie je dobrá. Že či do toho idete, či chcete budovať svoju komunitu a svoj YouTube kanál len preto, že v tom vidíte peniaze a chcete zarábať. A potom je to jasné, uvažujte čisto pragmaticky, čisto matematicky, vykašlite sa na to, čo vás zaujíma, čomu sa chcete venovať, choďte len po tom, čo hovorí štatistika. Choďte po údajoch, pozrite si veľké kanály, slovenské, americké, globálne, čokoľvek, zistite si, ktoré sú najodoberanejšie, ktoré majú najväčšiu popularitu a choďte potom. Problém je ale v tom, a to je taká tá vec, že nech robíte, hovorím o tom častokrát, keď hovorím s ľuďmi o budovaní nejakého biznisu. Pomalšia, ťažšia, nevďačnejšia cesta, ale sympatickejšia pre vás osobne je cesta, kedy pracujete na niečom, čo vás baví, čo vás zaujíma, čo robíte tak povediac pre svoje potešenie a to, že tomu získate nejakých subscriberov, to, že potom budete môcť primárne ten kanál monetizovať, že vám YouTube umožní speňažovanie tých videí, no tak to bude potom taký príjemný bonus. Takže to bola situácia alebo kategória speňažovania alebo vytvárania príjmu na YouTube teda týmto primárnym spôsobom priamo vďaka platforme ako takej. Poďme sa pozrieť na druhý spôsob. V tej druhej kategórii sa môžeme pozrieť v podstate na všetky spôsoby, ktoré využívajú váš kanál ako vašu komunikačnú platformu, cez ktorú promujete svoje produkty, svoje služby alebo affiliate produkty, teda produkty alebo služby niekoho iného, prípadne vytvárate taký ten sekundárny zdroj, že tie peniaze neprídu, ak teda budeme hovoriť o peniazoch, že tie peniaze neprídu zo samotného YouTube, ale prídu od potenciálnych vašich investorov. Mnoho YouTuberov ide na rozličné povedzme cez recenzie, kde im zadávatelia reklamy alebo firemné značky posielajú produkty, predmety na recenziu, čo je teda istá forma monetizácie toho obsahu, alebo teda samotného, to je taká tá meta úroveň, že mám blog o jedle a idem sa nájsť do nejakej reštaurácie alebo urobím tam nejaké jedlo a dostanem potom nejaký sponzorský dar od nejakej firmy, ktorá vyrába jedlo. Takže to je teda taká tá základná druhá cesta, po ktorej je možné ísť, pokiaľ ste YouTuber a nemáte splnené tie teda parametre, o ktorých som hovoril na začiatku. Pôjdete teda druhou cestou. Častokrát v tých diskusiách sa objavujú také tie otázky, že čo mám robiť, aby som napríklad dostal nejaký produkt alebo nejaký predmet na recenziu, alebo čo mám robiť, aby si ma vôbec tí iní, ktorí mi budú platiť za to, že vytváram tie videá, aby si ma vôbec všimli. No a na to je
veľmi jednoduchá odpoveď, ktorá sa ale nemusí veľmi páčiť, a tou odpoveďou je robota. Proste musíte ten obsah tvoriť a stále tvoriť a zase tvoriť, aj keď si vás nikto na začiatku nevšíma. Ono je to totiž tak, že aby ste mohli vzbudiť záujem v očiach potenciálneho inzerenta, tak už musíte mať niečo za sebou, musíte mať niečo vytvorené, musíte mať nejaké portfólio. S čím preboha chcete ísť za napríklad výrobcom herných klávesníc, alebo monitorov, alebo počítačov, alebo mobilným telefónom a povedať mu, počúvaj, pošli mi telefón na recenziu, a on sa vás opýta, a čo máte za sebou? Akú užívateľskú základňu, akú návštevnosť, aké views mi môžete ponúknuť? A vy poviete, jak ponúknuť? Však vy mi dajte produkt, ja urobím video a potom získam views a potom získam subscriberov a potom vám urobím reklamu. Hej. Trošku dramatizujem, teraz to mám rád niekedy, prehnať to, hyperbolizovať to. No a takto to nefunguje. Pretože najprv musíte mať niečo vytvorené, najprv musíte mať základňu, webovú stránku, musíte mať mailovú databázu, kde máte napríklad 10 000 užívateľov, musíte mať facebookovú stránku, kde máte 5 000 užívateľov, musíte mať videokanál, kde máte 10 000 užívateľov, hej, a tak ďalej. A až potom sa môžete ocitnúť v hľadáčiku nejakého potenciálneho inzerenta. Ono sa to vyzerá to tak ako veľmi nepríjemne a nesympaticky, nezapadá to možno do takého toho obrazu, že zarábanie na YouTube je easy peasy. No nie je, hlavne na začiatku nie je, pokiaľ nemáte nič, pokiaľ nemáte komunitu, tak samozrejme ste pod radarom všímavosti tých, ktorí by mohli do vás investovať. Vtedy, podľa môjho skromného názoru, je, a zase to ale nebude úplne jednoduché, zase je to o tom, že keď nemôžete pritiahnuť investorov, keď nemôžete pritiahnuť marketérov, ktorí by chceli využiť váš kanál na propagovanie z ich vecí, tak začnite propagovať niečo vlastné. Vytvorte webovú stránku, kde budete ponúkať nejaké informačné produkty, kde budete ponúkať nejaké služby. Využívajte k tomu váš vlastný kanál, ktorý vám môže sekundárne, môže to byť kľudne aj primárny zdroj nejakej návštevnosti, kde ľudí z toho videa, ktoré vytvoríte, budete hnať na vašu webovú stránku, tam si niečo kúpia a tým pádom sa vám tie náklady investované do práce na YouTube videách, na tvorbe tej komunity okolo vás vrátia. Takže, aby som to zhrnul, v princípe asi sú, podľa mňa toto je také základné delenie, kedy vás odmenuje YouTube samotný, alebo kedy ten príjem vytvárate vy sami cez generovanie nejakej návštevnosti, ktorá vedie na vaše produktové stránky. Samozrejme, ako kde nič nie je, tak ani smrť neberie, pokiaľ nemáte nič, čo by ste mohli ponúknuť ľuďom, nejaký svoj produkt, nejakú službu, neviete propagovať nikoho iného, no tak potom vám neostáva nič iné, len sa spoliehať na tú prvú stratégiu a veľmi intenzívne pracovať na tom, aby ste splnili tie dva predpoklady, o ktorých som hovoril, aby ste sa nominovali do toho stavu, kedy vás YouTube samotný bude brať ako zaujímavých a povolí vám tú monetizáciu vašich vlastných videí. No a to ma aj privádza opäť k obligátnej otázke dňa. Moja otázka teda znie, máte vlastný YouTube kanál a je monetizovaný? Využívate ho na to, aby vám YouTube platil? Prípadne do tejto kategórie by sme mohli zaradiť aj tú podkategóriu, tú druhú možnosť, a teda, že máte alebo promujete svoje služby, produkty alebo služby, produkty niekoho iného. Negatívna otázka. Druhá, nemám, nezaujíma ma to, nemonetizujem svoj YouTube kanál ani jedným, ani druhým spôsobom. Mimochodom, keď už som za tou otázkou dňa, blížime sa k záveru, jedna vec, ktorú by som vás chcel poprosiť alebo požiadať je, že pokiaľ vás zaujíma problematika osobného profesného rastu, pokiaľ sa vám páčia tieto videá, nezabudnite navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk a prihláste sa do newsletteru. Newsletter je totiž najspoľahlivejší spôsob,
akým môžem s vami komunikovať, akým spôsobom vás môžem oboznávať s nejakými akciami, s novými videami, s novými informačnými produktami, akými vám môžem ponúknuť nejaké zľavy. Takže pokiaľ vás to zaujíma, pokiaľ ma chcete nejakým spôsobom podporiť, tak určite navštívte moju webovú stránku martinprodaj.sk. Hneď na úvodnom webe nájdete prihlasovací formulárik do newslettera a tým pádom budeme stále v kontakte. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja dúfam, že áno. Pokiaľ to tak bolo, nezabudnite sa prihlásiť k odberu môjho kanála, zapnite ten zvonček, aby vám prišla notifikácia, keď nejaké nové video natočím. Takisto nezabudnite navštíviť pre mnoho takých tých bezplatných vecí moju webovú stránku martinprodaj.sk. Teraz je to všetko a vidíme sa opäť o týždeň pri novom videu.